Katy Perry a Orlando Bloom, pár, ktorý si prešiel rozchodmi, návratmi aj zásnubami, to má podľa všetkého definitívne za sebou. Spolu sú od roku 2016. Po 3 rokoch randenia sa zasnúbili na Valentína v roku 2019 a o rok neskôr, v auguste 2020, sa im narodila dcéra Daisy Dow. Na prvý pohľad dokonalá rodina, ale v zákulisí to vraj už dlhšie neklape. Kým Katy aktuálne koncertuje po svete so svojím novým albumom, na pódiu sa objavuje bez zásnubného prstenia. A fanúšikovia si to samozrejme okamžite všimli. Orlando medzi tým plánuje účasť na svadbe Jeffa Bezosa v Taliansku, no bez Katy po boku. Práve to médiá považujú za ďalší dôkaz, že je vzťah na konci. Podľa blízkych zdrojov sa Orlandovi nepáči, že Katy letela do vesmíru, čo mal dokonca nazvať trápnym. Vraj unavuje jej pracovné tempo, tlak okolo turné a zlé ohlasy na nový album len pridali olej do ohňa. Oficiálny rozchod ešte neoznámili, no podľa viacerých zdrojov je všetko dohodnuté. Dvojica chce najskôr ukončiť pracovné záväzky, najmä Katyno turné, ktoré trvá až do decembra 2025. Z veľkej lásky tak ostáva už len spoločná dcéra a spomienky na časy, keď tvorili jeden z najsledovanejších párov Hollywoodu.